Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Code Combat. Dnes pokračujeme štvrtým levelom s menom Zábudlivý šperkár. Diamanty vo väzení, v Kidgarte bežná vec. Opäť je tu iba základná syntax. Ciele, hrdina musí prežiť. Musíme vyzbierať tieto 4 diamanty. No ten prvý cieľ, prežitie zvláštny, nikto tu na nás neútočí. Sú tu však trne. Musíme sa dostať k východu, to je táto značka. Máme bonus za bezchybný kód a bonus, ak použijeme menej ako 9 príkazov. Použijeme objekt Hero a ideme doprava. Môžeme mať v tejto hre viacej objektov. V ďalšom svete, v lese, budeme mať napríklad aj zvieratko, ktorý nebudeme písať hero, ale pet. Bodka určuje to, že čo za tým objektom bude nasledovať, že to bude buď metóda, ak ten názov končí okrúhlymi zátvorkami, alebo vlastnosť, ak by ten názov bol bez zátvoriek. Vlastnosť môže byť napríklad typ nepriateľa enemy.type bez zátvoriek, alebo coin.value, to je opäť bez zátvoriek a je to hodnota mince. Ale k tomu sa dostaneme až v ďalších leveloch. Zatiaľ sme stále len úplne na začiatku. Tak máme na výber, či pôjdeme dolom alebo horom. Lepšie bude ísť horom, lebo keby sme išli dolom, tak by sme sa potom museli vrátiť a zas naspäť. A nemuselo by nám to vysť na tých 9 príkazov. Takže ideme doprava, teraz raz hore a raz, dva razy doprava. To znamená, že použijeme funkciu s parametrom 2. Potom pôjdeme dva razy dole, pretože tu vidíme tú značku. Raz, dva. Takže ideme dole. Dvakrát. No a nakoniec pôjdeme ešte hore a doprava. Hore a doprava. Spustíme. Tu nám aj ukazuje, na ktorom riadku náš program práve je. Hore a doprava. Hotovo. Teraz si ešte niečo povieme o Nikovi Winterovi. V minulom leveli sme si ukázali, ako dokázal pracovať 120 hodín v týždni na tejto hre Code Combat. A teraz si ukážeme jeho aplikáciu, ktorú vytvoril pre Android aj iOS spolu so svojimi kolegami. Je to aplikácia, ktorá vás naučí písať v japončine a čínštine. My Spanish improved a little. My Chinese improved a lot. 终于可以善用你的时间来掌握中文. No, ja by som pravdepodobne bol negramotný, keby som mal tú smolu, že sa narodím v Číne alebo Japonsku. Neviem, či mi pomohla v tom aj táto pekná aplikácia.